Ahojte, milí kamaráti, merhaba i arkadašlár. Dnes tu máme opäť turečtinu pre radosť z Lucy a máme tu našu sekciu pekné slovíčka, güzel kelimeler. Je to už 7. časť a opäť som si pre vás pripravila tieto krásne 3 slovíčka, ktoré sú rovnaké alebo veľmi podobné, ale znamenajú niečo úplne iné. Takže ideme na to. Prvé slovíčko balík v slovenčine znamená, keď nám príde nejaký balík, keď si niečo objednáme, niečo napríklad z internetu. Ale v turečtine slovíčko balk znamená ryba, rybička. To je zlaté, že? Ideme na druhé slovo, tým je slovíčko para. V slovenčine, čo to znamená? Keď niečo varíme a spraví sa veľká para, alebo keď sa okúpeme a vznikne v kúpeľni veľká para z teploty, ale v turečtine znamená para peniažky. Čiže benim param alebo param moje peniaze. No, to je úžasné, že? A posledné slovíčko on. V slovenčine je to zámeno, čiže napríklad on mi kúpil kvietky, čiže mužská osoba, on, chceme niečo vyjadriť, ale v turečtine znamená slovo on číslo 10. Sranda, že? To je na dnes vše, dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa opäť na budúce. Ahojte!